Je zarážajúce, že Peter Pellegrini schvaľuje cenzúru v RTVS len preto, že mu vyhovuje. Smer Slovenská sociálna demokracia rozumie, že Peter Pellegrini zažíva doslova revolúciu v radoch jeho sympatizantov, ktorí sú čím ďalej tým viac nespokojní s alibizmom lídra Hlasu a jeho neschopnosťou mať na čokoľvek nejaký názor. Ale obviniť Smer z klamstva a z inscenovania konfliktu, len aby obhájil cenzúru v RTVS, je krok vedľa. Smer rešpektuje, že Peter Pellegrini si osvojil postoj Hegera, Čaputovej a Naďa vo veci zaslania stíhačiek MiG-29 na Ukrajinu. To však neznamená, že vo verejnoprávnom priestore nesmie zaznieť aj iný, podotýkame mierový názor. Smer sociálna demokracia berie na vedomie názorovú zhodu najčastejšieho hostia politických diskusí Petra Pellegriniho z SAS a PS, ktoré si rovnako neželajú, aby vo verejnoprávnej RTVS zaznieval razantný opozičný postoj strany Smer, ale potom si rovnako neželajú férovú politickú súťaž s demokratickými pravidlami.